táto odborníčka pre mňa ľahká. Ja by som povedala to, že aby si to hlavne užili a neplakali za to, že nevyhrali. A ja to isté. A ja to isté. Keď napríklad ideš niekoho obehnúť alebo niekto obieha teba, ako to funguje? Nemôžeš mu behnúť do cesty, ty si rýchlejší a ty ho chceš obehnúť, tak ho obehneš a zakričíš mu, že halo, ja som rýchlejší. No keď chceme niekoho prebehnúť, hlavne musíme zakričať, že sprava zľava, ale nesmieme zakričať v uhni, lebo ten môže ísť práve do toho smeru, do ktorého ho ideme obiehať. Dajte si mydla do syna, kde chcete, môžete si ho šejhať, medzi svine zatvárať. Nachádzame sa v regióne Bystrickej doliny, kde našou takou dominantou pre cyklistov je Bystrická cyklomagistrála, ktorá má 22 kilometrov. Začína sa v Krasne nad Kysucou. Takoutou cyklistickou dráhou vedie po Novú Bystricu, avšak z Novej Bystrice sa dá dostať aj priamo do Poľskej republiky, takže veľmi radi ich tu privítame.